Pardon, ja som zrušila nahrávanie. Ja. Tak dobre. Týmto sa F1 sa to ruší. Dobre, ale jak mám zrušiť ten graf? Jojda. No čo som búdol. Čo? Porč. Oni na sebe nemajú oblomstvo nové chestplateky. Vidíš, také mod je. Že bude mať na sebe toto a solárny panel bude mať na hlave. Ten solar helmet. A super to bude. No nefum. Takže máme Ruby, takže to je ako dia. Áno, dobre, takže laguje. Laguje sa tu práve, takže to bude obrovské. Takže hovoril som, že sa niečo dobré. Takže máme Emerald. Nie, to nie je. Ja si z toho urobím veci. No, Emerald. Z Emeraldu nevieš robiť veci, len krompače a je to také rýchlo ako dia, len trošku menej to vydrží. Tak to som mal upozorniť. Aj bisky. Musím toto. Lagy. Však čo to musí byť všetko, no čo hovorím. Tak to musí byť. Takže prepáč, že sa prípadne lagy. Ono to je toho veľa. Práve, ale... Takže na čo tu bude Takže ešte? rýchlo vypadne, lebo tu sú lagy a diváci sa na zalagované video pozerať nebudú. Vrátime sa tu off-screen. Takže... Dobre, môžeme ísť. Si to zakrikovajú. Ale neviem, či už to nebude dosť dlhý diel, pardon. A už by sme mohli aj zrušiť, lebo pokým to tu dám na YouTube, tak prebehne mnoho hodín. Takže... musíme... Toto nie je pravda. Takže... No, ale ešte... Chvíľku počkajte, lebo ten názov musíme povedať. Takže zatiaľ môžeš minovať. Nie! Čo to je? To je Nikolit. Nikolisa. Super, ten sa mi hodí. Furt sa hodí. Toho je furt veľa. Hej, ale on je niečo podobné. Nie niečo. Koľko tu má EMC? 128. Takže dosť. Dosť, takže s tým budeme paliť, dobre? Nie, lebo to sa... To je trošku... Jejda! Vedro. Takže... No, takže sme pri bedroku. A žiadne dia nie sú. Takže neviem, čo to má byť. Podvod! Jejda. Asi vy nič nevidíte, čo? Teraz vidíme. Tak, dobre. Takže... Tento diel je u konca. Budeme sa volať Zebrowni. To si fakt super vymyslel. Fakt. To nám dajú 1 000 000 lajkov. No tak povieme to v ďalšom diele. Nie, my sme čo slúbili, že teraz, tak bude to teraz. Dobre! Tak vymýšľaj. Zapni svoju XP hlavu. Nie. No takže... Budeme sa volať, že brat si to vymyslel. Ne, čo si, bude iné meno. Takže... Už asi chápem, prečo sú tu lagy. 100% kde bude dačo isté. Počkaj, vyskúšam to ešte rozkopať tu na. Či náhodou nenájdem dajaké dia. Áno, našiel si bedrock. Si úžasný. Ale dajaké dia by mohli nám upnúť, nie? Všakže diváci. Áno, dobre. Upne nám tu torčka. Za tebou je iron, aspoň som to tak videl. Tak rovno. Tak nie, to bol bedrock. A že kto tu začne škrápať? Je super, ten sa hodí.
No takže A žiadne dia, to čo je za blbý tento? musíme rozkopať vedro. No určite ten. To trvá 10 hodín, pokým rozkopeš jeden bedrock. Viac. No takže... Joj, pane Bože, prosím ťa, znovu si nám a daj nám tu jeden diamantík. 2 diamantíky poprosíme. 3. 2. To ti vyjde na hol. Na motičku. A chcem z čest chcem vyrobiť, takže jeden diamant na to, aby sme ju vyrobili. A druhý diamant na to, aby sme ho namnožili. Je, super. Mám tu hrozne malé FPS, takže to budú dia. Takže prosím vás 2 diamantíky. Prosím, pane Bože. Keď nám dáš 2 diamantíky, tak ti budem vďačný veľmi. Jej, diamanty! Nežím teraz som na... Takže v ďalšom diele nájdeme diamanty. Áno. A budeme sa volať Korínkovci. Takže to je koniec a ty by si mohol niekde zastať, pozrieť sa na svoj face. Počkaj, som dívala som sa tu myslím. Dobre, takže máme tu menšiu demoláciu probehla. No a pozri sa na svoj face. Áno. Zdraví vás Korínek a Domestos. Takže čau. Ty si úplne. Vlastne.